sa pripravený vyhrať. Jožo, ty prestaň klamať do telky. Čiže nejaký pokčem? Zdravíčko, kľúci. Ja som mal problémy, lebo mne tam testovací zvuk vôbec nefungoval, tak sorry za zdržanie. Bo jak prejebeme, tak ti hovorím, že si piči. Si v piči. Neboj, budem hrať jak pán. Ja som iba 24 hodín hore a nehral som to týždeň. A hneď pláža výhovorky, to bude jeba. Ja som s ním už aj hral. Hej? My sme kamaráti. On mi ho už ohonil, vieš, tak sme kamaráti. Čo? Mal som kokot v hube 5 sekúnd. Ready, to zahádam, nechám byť vyprávať pred averageom, čo ti to jebe? Čo ti jebe, tak by si taký šuflikanti, chlapci. To by si normálne 12 ročný kokoti pojebaný, fakt, úprimne vám hovorím. Čo spravil? No nič, však zrazu drží piču, normálne keď sa niečo spýtaš, sa hanbí vyprávať, ty kokot. Nepočuješ ma? Už som ťa počul. Herpes. Vieš, čo to je? To je keď buď to môžeš dostať, asi dvomi alebo tromi spôsobmi to môžeš získať. Buď máš slabú imunitu, alebo sa pretrenuješ a miesto toho, aby si bol chorý, dostaneš proste horúčku na hubu, sa to volá. Alebo líže cigánke riť, alebo neviem čo. Haló? Vyjebal by si pre oné cigánku. Som vyjebal cigánku ako prvú holku, takže ticho. Fakt? Jop. Rady ti závim teraz. Som na hluku a v detáku. To je jebatý. A vieš čo je najväčší kiker? No. Ona bola škulavá. A rada sa pozrela do očí. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Tak keď ležala na chrbate alebo čo si, tak sa kam kúkala, prosím ťa? Normálne, robila mi fajko, jedným okom sa mi pozrela proste na jedným okom do okna, druhý na dvere, ty koko, normálne. Hej, či vychovateľka nejde. Čo ti jebe? Halus. Máš jej fotku? Nájdi ju niekde na Facebooku. To nenájdeme. Dávaj, nechám by sa! No kapa, ja som ju hľadal, ja som zabudol, ako sa volá. Nie. Keď ho fotili, tak pojede. Wow! No čo, zapnete to? Neviem, či čakáme alebo nečakáme, neviem, či tu ready alebo není. Ready. Čo chceš? To jak sa bavíš, ty kokotko, pojebám, ty nudžerský. Jak sa s nami bavíš, ty kokotko? Oslovujú nás pane a páni, ty retard. Americký. Dobre, nehovorme o fajčení penisa, lebo vytiahnem nejakú prvej. To by sme nemali, nechcem sa červenať do piče. Ľudia na teba majú otázku, Average. Víš, akú? Akú? Či by si bol švácaný, alebo by si švácal? Chlapa, bavíme sa chlapovi. Michal. Ja neviem, môžem to zobrať z tých šiliakých uhlov, že už som ho fajčil, proste prečo sa nehať nevyšvácať, proste ne, to by som nedal proste. Ne, ako ja by som nedal proste toto, ja som heterák, absolútne 100% heterák, takže radšej si nechám spraviť fajku a budem si predstavať svoju matku. Čo? Ja už som asi príliš unavený. Prečo by sa nechal vyšvácať? To fakt? No jasno. On má také rád. Počúvaj, vy ste retardovaní kokoti. Nebudeme sa o tom baviť, dobre? Odmieňme o tom baviť. Ale tady ty hovoríš, radšej by si skočil po nejakom proste hnusáckom bláznovi, hej? Alebo proste by si, ja neviem, Peš Muriloko, čakal. Tak ale pozor proste, myslí na jednu vec proste, ako keď niekoho trtkáš, proste nemusí to byť o sexe, môže to byť o dominancii. Proste, no, ako čo si myslíš, že väzňovské znásilňovanie je... Mám penáze, mám penáze. Tak až teď, že som slyšel všechno, že je... ...on je spraví, ten tvoj otrok. Everič, postav sa, chcem vidieť, či dnes to je zísi náhodou. Podľa mňa, že to je zísi náhodou. Poj, postav sa na stream, idem si to pozrieť. Čo nemôžem dostaneť? Average, postav sa, kurva! Vy si to postaví, ty syna. Dobre, dobre, dobre. Na peňáze. Počkaj, takže ty si o 3 dní mladší odo mňa a obidvaja sme obrezaní? OK. A ešte bývame 15 km od seba. To je už začne byť fakt. Homoklady, skurvené. Čo vy máte obriezko obidvaja, hej? Ja som toto teraz Restovi nevedel, takže ako... Dobre, čaute. No to neuvrátim. Žolota má normálne stíhačku, ten kokpit, vieš? Ne, my tam máme žolovú časť proste. My sme to len na žola, tak kľud. Kam išiel ten žolo jebnutý? Išiel sa obrezať ten kokpit. Čau žolo, už ho máš za sebu?
Musel som to predýchať. No. Ako môže byť? Zde má adres šipy o židoch. Čo? Žlo má rulák na cizine. Ja mám rulák. Posýpaný synom. Aj rulák, ty koko. Za chvíľku sa začneme posielať nahé fotky. Do piče. Nechám to rýchlo nájde hru, lebo vás zajebem, kurva. Toto už sa nemôžem, nevydržím počúvať toto. Prijatí, chodíš naopak, keby si mal ruky mesto. Čo je? No. Skúsi je otočiť na streamu. Aj to si mám otočiť? Ty ho rozpuč v rukách, v prstoch, ho rozpuč, doma je, chyť ho a pukni ho. Konečne hra, ty kod, konečne budete držať piču, vy hnusáci. No, mainie, kde je to vipo? Cez flash. Čubačka. Zetku s díglom, zabehu. HLAVA! Ja to nedá, tak sa mutnem. Kobl, ty kokot! Zrovna táto pičovina. Chápeš? To je najhoršia mapa. To je najhoršia mapa. Nemal som dávať do piče. Tak ale keby si nedal na kabu. Čo ti jebe to, ako zrovna túto hru sme nemuseli, tu sme najslabší na tejto mape, sme najslabší vôbec. Nič, že dúfam, že odo mňa neočakávate smoky na tejto mape. Smoky? Však ako flashe budú lepšie. Hej, to môžete čakať, neuvidíte nič z toho hru. Čo ti jebe, ja ťa aj v hre počujem. Čo ti veľmi odal. Pri piči. Ale zase mi kokody buzera. Kde máš žuvačku? Zasypil tú žuvačku. Však ale jebe na hlavu. Čo ti jebe? Ale Reddy si daje bala, bude to... Počúvaj, 92, 40, počúvaj, 44 v štyroch z Glocku, ty. Drop jeden. Dosa hlavu, má málo. Lomky bude ťahať. Tak asi nemám málo. Evry, čo si hral dneska? Prosím? Čo si hral dneska? Dneska dve hry CSK a vodka. Tanky, skurvené? Jap, jap. Jaké máš rozlíšenie, Evrič? Ja rám full HD už asi rok. Už každý hrá do piče tak. Na čo to rozťahovať proste na malých rozlíšeniach? Však aj mám aj tak na piču, ja tak sa tomu nevenujem. Máš pravdu. Aspoň nech je to pekné. Ready. Nie. Ready. Ready to dal, ja ho zajebil. Hej, to čo bolo na skurvenú hlavu, jen to prosím ťa. Obi dvaja sú tam. Kde je, v dropej či v dverách? Nie, dvere. Jebe ti, on má vipo, ale ty koko, tak môžeš povedať niečo? Nevedel som, že má vipo. Ale klas, to nejde tak, chlapci. Ja ho jebem, ja som môj kala. Nice, man. Nice. Nice rest. Dvere. Ty kokot. Ja. Mhm. Strom. Flash. Average. Ty asi ma tak flashol, že som nevedel nič. Už sa vrátil smerom hore. Si ho zajebal flashom. Hej. Si ho zajebal flashom, hej. Jednoha pekne. Dej si zadnici, prosím. Ešte jeden, poď. Čo? Čo?
To HP? Oh, gadget!